Každý typ nábytku si vyžaduje zvláštnu starostlivosť, inak tomu nie je ani pri kúpeľňovom nábytku. Tu by som o starostlivosť a údržbu dbala možno o čosi viac. Keďže v tejto časti domu prichádza nábytok do kontaktu s vodou niekoľkokrát denne, vyžaduje našu pozornosť oveľa viac ako nábytok v inej časti domu. Kúpeľňa je miestnosť, ktorú niekoľkokrát denne použije každý člen rodiny, preto je základná údržba nevyhnutná. Poďme si priblížiť, ako by taká údržba mala vyzerať. Čistota vašej kúpeľne je viac ako dôležitá a netreba ju podceňovať. Priamy kontakt s vodou. Kúpeľňa ako priestor vystavený zvýšenej vlhkosti a kolísaniu teplôt môže zadržiavať vodu a tým drevo napúči alebo inak znehodnotí. Stojaca voda je vždy nebezpečná predovšetkým pre drevený nábytok, či už masívny nábytok alebo drevotrieska. V okolí umývadla by malo byť vždy sucho. V opačnom prípade je nábytok pri umývadle vystavený riziku fyzikálnych zmien. Preto aj keď je kúpeľňový nábytok prispôsobený vlhkému prostrediu kúpeľní, neznamená to, že je vode odolný. Jedná sa predsa len o drevo, takže sa to od neho môže očakávať však. Vždy, keď nábytok postriekate vodou z vane alebo zo sprchy, vždy ho čo najskôr utrite suchou utierkou. Ak vám zatečie voda do skrinky, osúšte ju. Ak zistíte, že po nábytku voda steká, či už kvôli blízkosti sprchovacieho kúta alebo vane, je nutné usporiadanie kúpeľne zmeniť. Ak sa skrinky a dosky dostávajú opakovane do styku s vodou, ich vzhľad to môže nenávratne poškodiť. Drevený či drevotrieskový nábytok treba po styku s vodou neodkladne utrieť. Prevencia je dôležitá, preto ak ešte len kúpeľňový nábytok vyberáte, máme pre vás dobrú radu. Nešetrite na kvalitných materiáloch a precíznom vyhotovení skriniek. Ak nábytok do seba pasuje presne ako má, nevznikajú škáry, v ktorých sa usádza prach a kam zateká voda. Tiež pravidelne kontrolujte, či sú jednotlivé predmety správne namontované a usadené. Napríklad nesprávne usadený sifón s pretekajúcou vodou môže napáchať veľa škody. Veľmi dôležité je aj usporiadanie nábytku vzhľadom na priamy kontakt s vodou. Ak je napríklad vaňa umiestnená bezprostredne vedľa umývadlovej skrinky, je ideálne priamy kontakt s vodou zo sprchovej hlavice chrániť sklenenou zástenou. Ak plánujete vo vašej novej kúpeľni použiť umývadla na dosku, vaša skrinka bude oveľa viac náchylnejšia na vodu. Predovšetkým jej horná doska. Preto sa odporúča hornú dosku skrinky nahradiť doskou z umelého kameňa, ktorá je odolná a bude chrániť vašu skrinku pod umývadlom. Hornú dosku skrinky pod umývadlom je vhodné nahradiť odolnejšou doskou z prírodného alebo umelého kameňa. Predídete tak odutiu skrinky vplyvom vody. Zvýšenú vlhkosť môžete znížiť vetraním. V pare kúpeľňový nábytok vlhne a permanentná vlhkosť mu veľmi škodí. Po každom kúpaní a sprchovaní teda celú miestnosť dôkladne vyvetrajte. Pokiaľ vaša kúpeľňa nemá okno, riešením je odvetrávanie priestoru aj ventiláciou. Pri výbere ventilátora dbajte na vysoký výkon a tichú prevádzku. V kúpeľni je po každom sprchovaní zvýšená vlhkosť, ktorej dôsledkom sú zrazené kvapky vody, ktoré môžu poškodiť nábytok. Preto je pravidelné vetranie dôležité. Po sprchovaní otvorte a vyvetrajte aj sprchový kút. Predídete tak tvorbe plesní. Čistenie kúpeľňového nábytku. Ak máte doma deti alebo domácich miláčikov, vaša kúpeľňa môže občas vyzerať ako po boji. Ako ju však bezpečne upratať? Agresívne prostriedky s obsahom alkoholu alebo abrazívne prostriedky nechajte bokom. Môžu poškodiť povrch vášho nábytku. Na bežné nečistoty využite napríklad jemnú tkaninu a mydlovú vodu. U lesklých povrchov môžete použiť ešte leštičku. Nakoniec nábytok vždy dôkladne vysušte. Nábytkové časti zariadenia kúpeľne treba čistiť veľmi opatrne. Vyvarujte sa chemikáliám, často sa totiž stáva, že pri čistení keramických plôch, kohútikov, batérií otrieme chemickým prostriedkom rovno aj nábytok. Ale či už sa jedná o sklo, plast alebo drevo, vždy je potrebné dodržiavať odporúčanie výrobcu. Ak je znečistenie silnejšie, zvoľte ekologicky šetrné výrobky. Obvykle sú totiž šetrné nielen k prírode, ale aj k nábytku.
Škvrny po zubnej paste alebo kozmetických prípravkoch vyčistíte neodkladne. Predídete tým najmä znehodnoteniu nábytku s tmavším povrchom. Sanitárnu keramiku stačí pretrieť handričkou namočenou v čistej vode. Stopy po vode, zvyšky po mastnote alebo mydle možno ľahko odstrániť čistiacim prostriedkom určeným do kúpeľní. Umožňuje aj rýchle a jednoduché odstraňovanie vápenatých usadenín. Ďalšou možnosťou je odstraňovač vodného kameňa zo špecializovaného obchodu, ktorý možno aplikovať podľa odporúčaní výrobcu. Pri väčšom znečistení odporúčame neabrazívny tekutý alebo krémový kúpeľňový čistiaci prostriedok, ktorý nanesiete mäkkou špongiou nezanechávajúcou škrabance. Každá časť nábytku si zaslúži individuálnu starostlivosť. Sklenené zásteny a zrkadlá si vyžadujú zvláštnu pozornosť. Ak chcete, aby boli sklenené steny sprchového kúta číre, je potrebné vyutierať ich po každom sprchovaní, tak ako obkladačky v priestore sprchy. Vďaka rýchlemu pretretiu stien a obkladačiek budete mať pri dôkladnejšom upratovaní menej práce. Sklenené zásteny sprchy či vane sú azda najviac postihnuté kvapkami vody a môžu časom trpieť vplyvom vodného kameňa. Preto tu je častejšia údržba viac než dôležitá. A tip pre vás? Pri pravidelnej údržbe dbajte o dôkladné vyčistenie, vysušenie a vydenzifikovanie všetkých kútov, predovšetkým na vani a umývadle. Práve tu vznikajú podmienky vhodné pre tvorbu plesní a preto im musíme neodkladne zabrániť k ich tvorbe. Kúpeľňa je priestorom vystaveným neustálej vlhkosti a preto náchylnejším na tvorbu plesní. Pravidelné a dôkladné vetranie je cestou, ako sa plesniam vyhnúť. Poďme sa pozrieť na spôsoby a odporúčania, ako spomínanú vlhkosť vo vašej kúpeľni znížiť. Kúpeľňa je miestom, kde dochádza k zvýšenej vlhkosti a preto je potrebné ju správne, pravidelne a intenzívne vetrať, inak môže prísť k vzniku plesní. Odvetrávanie miestností, teda aj kúpeľní a toaliet, možno v zásade rozdeliť na prirodzené a nútené. Najjednoduchším riešením odvodu vlhkosti z kúpeľne je určite prírodzená ventilácia, teda zvyčajne okno, a to buď v stene alebo strešné okno. V niektorých prípadoch však nie je možné v miestnosti umiestniť okno, a to predovšetkým v bytových domoch, kde sú jadrá umiestnené vo vnútornej dispozícii. Najideálnejšie je vetranie oknom, či už strešným alebo klasickým. Tu prichádza na rad nútené vetranie, respektíve ventilátor. Nútené vetranie pomocou ventilátora je najúčinnejší spôsob, ako odvetrať toaletu aj kúpeľňu, ktoré nemajú k dispozícii okno. Elektrický ventilátor plynule odsáva vlhký vzduch a mení ho za čerstvý zvonku. V kombinácii s inými spôsobmi odvetrávania je výmena vzduchu rýchlejšia. Preto treba na odvetranie kúpeľne myslieť už pri projektovaní. Neskoršie inštalovanie vetracieho zariadenia by vás mohlo výjsť dosť draho. Podľa svojich možností sa môžete rozhodnúť, aký ventilátor do kúpeľne bude pre vás najvhodnejší. Poďme sa teda pozrieť, aké sú bližšie typy ventilátorov. Keď nie je možné priame vetranie oknom, prichádza na rad ventilátor. Radiálne ventilátory. Nasávanie a transport vzduchu zaisťujú pomocou turbíny. Sú vhodné na odvetrávanie väčších a náročnejších priestorov ako kancelárie, reštaurácie a skleníky. Sú určené pre dlhšie trasy ventilačného potrubia a odsávanie vlhkosti z viacerých miestností naraz. Pre kúpeľne sú teraz zbytočne výkonné. Axiálne ventilátory. Typ najbežnejšie používaný v domácnostiach. Odvod vzduchu zaisťuje vrtuľa, ktorá je upevnená na osi motora. Axiálny ventilátor je vhodný na krátke trasy ventilačného potrubia. Hovorí sa im aj okenné alebo stenové ventilátory. Ideálne do kúpeľní, ktoré nemajú možnosť umiestnenia okna v dispozícii. Potrubné ventilátory. Tento typ sa dá zabudovať kamkoľvek do potrubia. Sú vhodné na vetranie viacerých miestností naraz. V závislosti od doby používania si môžete vybrať z dvoch variantov ventilátorov. Ventilátor s klzavými ložiskami, ak ho budete používať občas. Ventilátor s guľôčkovými ložiskami je vhodný na časté, viac než 8-hodinové používanie. Aby ste zabránili návratu pachov naspäť, je dôležité pri tomto type ventilátorov použiť spätnú klapku.
Okrem základného technického rozdelenia ventilátorov si môžete vyberať aj podľa funkcií a benefitov. Poďme sa na zopár z nich pozrieť. Kúpeľňové ventilátory s časovým dobehom. Nastavíte si presný čas, kedy sa má ventilátor po zapnutí sám vypnúť. Ventilátory bez časového dobehu patria medzi tie základné, ktoré ovládate jednoducho vypínačom. Ventilátory s čidlom vlhkosti, čiže hygrostatom, ten sa automaticky spustí, ako náhle vlhkosť vzduchu v kúpeľni presiahne nastavenú hranicu. Vetrá, kým vlhkosť vzduchu zase neklesne. Tieto ventilátory sú ekonomické a oplatí sa do nich investovať. Inteligentné kúpeľňové ventilátory v sebe snúbia len tie najlepšie vlastnosti. Pracujú automaticky, sú dizajnové, tiché a veľmi úsporné. Kúpeľňové ventilátory s nepretržitou prevádzkou sú vhodné hlavne do miestností bez okien. Pracujú 24 hodín denne na nízky výkon a pri zapnutí tlačidlom sa spustí na maximálny výkon. Ventilátory pre dlhšie trasy sa hodia tam, kde nie je možné inštalovať vetranie cez stenu. Potrubný variant sa používa aj na odsávanie z viacerých miestností naraz. Dnešná ponuka ventilátorov je už aj dizajnovo veľmi priateľná, takže každý si príde na svoje, či už po technickej alebo dizajnovej stránke. Ak sa rozhodnete pre vývod obvodovou stenou, je nutné prestup trubky múrom dobre zaizolovať a znížiť na minimum možnosť vzniku tepelného mosta. U nízkoenergetických alebo pasívnych domoch môže byť vetranie zaistené zabudovanou rekuperáciou vzduchu. Zjednodušene povedané ide o systém, kedy je objekt nielen nútene odvetrávaný, ale navyše využíva aj teplo z odsávaného vzduchu. Ako bojovať proti tvorbe plesní? Keď je správne zvládnuté odvetranie miestnosti, plesne by sa tvoriť nemali. Čo však robiť? Keď už tento nevítaný host navštívi našu kúpeľňu, poďme si opísať zo pár overených tipov, ako sa plesní zbaviť. Pleseň je nepriateľ každej domácnosti, môže spôsobiť závažné zdravotné ťažkosti. Pleseň sa môže tvoriť prakticky kdekoľvek. V rohoch sprchového kúta, na kakličkách, na silikónových tesneniach, v škárach medzi dlaždicami či v okolí umývadla. Nie je to len kúpeľňa. Pleseň sa pokojne môže uvelebiť aj v kuchyni, chodbe alebo v predsieni. Odstraňovanie plesní nemusí byť až taká veda. Máme pre vás niekoľko tipov ako na to. Agresívnejšie prostriedky. Alkohol alebo čistý lieh. Alkohol zriete s čistou vodou v pomere 1:1, nalejte ho do nádoby na rozprašovanie, jednoducho aplikujte na plesne a nechajte pôsobiť. Po niekoľkých minútach tento postrek zotrite hubkou. Obvykle sa táto metóda používa na steny. Vyhýbajte sa používaniu hnedého alkoholu, ktorý nie je taký efektívny. Borax. Borax je silný prírodný čistiaci prostriedok a práve preto s ním treba pracovať opatrne. Roztok vytvoríte zmiešaním šálky boraxu s asi 3,5 litrami vody a tento roztok nanesiete na plesňami postihnuté miesta. Nechajte chvíľu pôsobiť a miesto vydrhnite a utrite. Peroxid vodíka. Podobne ako borax, tak i peroxid vodíka je veľmi silná látka, ktorá zlikviduje plesne a slúži aj ako prevencia pred ich návratom. 3% roztok peroxidu nalejte do rozprašovača a aplikujte ho na miesta s plesňou. Po nastriekaní počkajte približne 10 až 15 minút a miesto vyčistíte a zotrite. Existuje veľmi veľa chemických prípravkov ako napríklad savo a mnohé iné. Z prírodnejších prípravkov sú to napríklad čajovníkový olej, ocot či jedlá sóda. Pri agresívnych chemických prostriedkoch sa vždy chránte ochranným odevom a rukavicami. Čajovníkový olej. Podobne ako v predošlých prípadoch, tak aj tu si vytvoríte mix pozostávajúci z 2 lyžíc oleja a 2 pohárov vody. Prípravok prelejte do rozprašovača, nastriekajte ho na pleseň a nechajte pôsobiť približne 2 hodiny. Po uplynutí tohto času ho zotrite. Jedlá sóda. Sóda je ľahko dostupná látka a pritom dokáže veľmi ľahko vyriešiť vaše problémy s výskytom plesní. Sóda sa mixuje s vodou v pomere 1:1 dovtedy, kým z nej nevytvoríte pastu. Tu nanesiete na škáry a miesta, kde je pleseň. Nechajte ju pôsobiť, až kým nezaschne a následne ju vydrhnite starou zubnou kefkou a utrite handrou.
Zmes octu a pracieho prášku. Ocot a prací prášok zmiešame v pomere 1:1. Tým vytvoríte účinný mix, ktorý následne aplikujte na miesta s výskytom plesne. Zmes je najlepšie nasadiť pred spaním, aby mohla nerušene pôsobiť celú noc. Ráno ju zotrite špongiou či handričkou a plesne sú preč. Nie v každom prípade je nutné hneď siahať po agresívnych prostriedkoch. S plesňou si hravo poradí aj prírodne šetrnejší prostriedok, akým je napríklad ocot. Shrnutie na záver znie: vetrať, vetrať, vetrať a udržiavať pravidelnú čistotu. Ak toto budete dodržiavať, netrúfne si na vás žiadna pleseň. Pre ďalšie tipy a dobré rady do vašej domácnosti nás nezabudnite sledovať aj na budúce.